odovzdal kľúč. Odovzdal kľúč od nášho hradu tu na pánom, ktorí sa zaslúžili o to, aby tento nádherný model stál a ďalej, aby rozdával radosť všetkým ľuďom. Aby ľudia odtiaľto, ktorí ho tu uvidia, sa potom prišli pozrieť k nám, do Beckova. Odovzdávam vám, pane, tento kľúč od hradu Beckov a som ešte raz naozaj šťastný, že som tu dnes s vami mohol byť. Prajem veľa šťastných rokov tomuto modelu a aj parku miniatúr, aby ďalej a ďalej sem prichádzali návštevníci a aby sa mohli podeliť o túto nádheru, ktorá tu dnes stojí. Ďakujem vám. Veľmi pekne ďakujem vojvodovi Stiborovi za kľúčik. Budeme ho opatrovať, valiť si ho a hradznym uzamykať, hradznym otvárať denne. Poprosil by som rytierov z Beckovského hradu, keby slávnostným výstrelom vlastne odovzdali tento hrad do užívania. Otvorte ústa, zapchajte si uši, bude to šupa. Možno. Dúfame. Zapchaj si uši. Ďakujem pekne a ešte teda na záver vás zoznámime s ďalším programom, ktorý je pre vás pripravený. O chvíľočku vystúpia v šermianskom vystúpení rytieri. Slávnostný krst máme za sebou a náš program pokračuje šermianským vystúpením skupiny Galahad. Potom od 15. do 18. hodiny sú pre deti pripravené súťaže. Takisto šermianská skupina Galahad má pripravené dobové disciplíny, bude sa maľovať na tvár, takže o zábavu máte postarané.